Čaute, čaute, neviem, čo robíte. Ahojte. Ahojte, my sa chceme s vami rozlúčiť. Sme si tak povedali, že si zaslúžime po dnešnom výkone aj nejaký ten kebabík do ruky na odchod, alebo teda po výkone v Liptovskom Mikuláši aj teraz v Ružomberku. V Ružomberku sme boli v sále, ktorú svojho času postavil, alebo dal postaviť Andrej Hlinka. Aj sa to volá, kultúrny dom Andreja Hlinku. A takže tak, sme na kebabe do ruky. Tak. Jaká bola debata, chalani? Výborná. Ja si myslím, že by mohla kľudne pokračovať ďalej. Bolo tam kopec nezodpovedaných otázok, však potom vlastne tí ľudia prišli aj za tebou. Ale takto to býva, že po tých debatách tí ľudia chodia za Igorom Matovičom a osobne ho nejak kontaktujú, chcú napravať krivdy z minulosti. Na to vznikli aj tieto debaty. Čiže myslím si, keby sme tam zostali doteraz, tak určite tí ľudia by mali viac a viac otázok. Ja samozrejme ako Lipták plne kvitujem a chcem sa poďakovať Liptákom, ktorí prišli do Mikuláša. Hotel Janošik, to bolo symbolické, lebo Janošik bohatým bral a chudobným dával a to isté chce aj Igor Matovič a celé Olano. Nie, že chce, my to robíme. No a tak, my to robíme, pardon. Hej. No a samozrejme ten kebab, čo sme tu dostali, je veľmi pikantný. Aj tá debata bola veľmi pikantná, ak neveríte, pozrite si to. Máš pikantný? Pikantný. My sme si objednali všetci rovnaký. Ja vám poprosím potom bez cibule. Žiadne také, budeš mať s cibulou. Ne, ja tu nemôžem, lebo ale ja mám alergiu na cibulu. Ja tak jeden bude bez cibule. Že ešte bude niekoho neskáziť? To ne, Dobre, čaute ináč, aby ste videli, tu je Ebrar. Nech sa páči, z Macedónska. To je môj? To je tvoj. Dobre, ďakujem pekne. Tak aby ste videli, že ako máme obsluhu. A chalani, čo? Že kde pokračujeme? No zajtra už... Jaký máme zajtra? Zajtra. Pozajtra máme. Pozajtra máme Senec? Mi sa zdá, že Senec. Takže my sa s vami lúčime. Peťo, priklad sa k nám trošku, nechme taký... Čaute. Traja teplý, bratia. Čaute. Čaute. Ahojte.